Ahojte, dnes mám pre vás video, ktoré ste si dlho žiadali. Je teda o mojom obočí, na ktoré ste sa veľa pýtali. Zaujímalo vás, ako si ho líčim a čím si ho líčim. Takže práve toto všetko vám v tomto videu ukážem. Ja sa veľmi teším, pretože mám k dispozícii konečne super kameru, ktorá zachytáva nielen zvuk, ale aj obraz, a teda skôr, obidve, chápeme sa. Aby som teda zbytočne dlho nerozprávala, podľa mňa je obočie veľmi dôležité, pretože dodáva tvári celkový výraz. Ak máte pekne nalíčené obočie, tak následne sa nemusíte tak veľmi líčiť, nemusíte si líčiť až tak veľmi oči, čo teraz nie je môj prípad, pretože sa vám čoskoro ukážem bez obočia a nechcem, aby ste mali nočné mory alebo nejaké šoky. Takže vidíte, idem k vám o niečo bližšie, chcem sa vám priblížiť, keďže ma uvidíte bez obočia, čo ma tak vidí málo kto. Tak ja vám teda naozaj ukážem všetko, dúfam, že vám sa bude tento tutoriál páčiť, že vám pomôže a budem teda rada, ak sa už konečne do toho pustím, lebo by som tu vedela rozprávať veľmi dlho. Takže môžeme začať. Prvá vec, ktorú budete potrebovať, je samozrejme takáto paletka. Ja používam Makeup Revolution, tú tmavšiu verziu, pretože som kedysi mala tmavšie vlasy, ale sú tu teda 4 tiene, taký svetlohnedý, stredne hnedý a tmavohnedý. Ja používam tmavohnedý a stredne hnedý. Samozrejme je tu aj vosk, ale ten moc nepoužívam, nemám ho rada a takisto súčasťou tejto paletky je aj pinzeta a malý šteček, ale mne sa oveľa lepšie maluje so štečekom od Zoevy, ktorý je vlastne presne určený na obočie. No a potom ešte poslednou vecou, ktorú používam, je Maybelline Brow Drama, čo je vlastne takáto kefka. A s tou si na konci prečesávam obočie. Takže myslím, že sa do toho môžeme aj pustiť. Čo je veľmi dôležité, aby ste mali správne vytrhané obočie, pretože bez správne vytrhaného obočia si ho dobre nenakreslíte. Ja som vlastne zastancom takéhoto klasického pravidla. Ak si priložíte takto ceruzku k špičke nosa, tak budete presne vidieť, kde by sa vám obočie malo začínať. Ono, tento začiatok zase nie je taký striktný, pretože dneska sú v móde práve také hrubšie obočie, takže pokojne si môžete vlastne nechať to obočie, ak vám tak prirodzene rastie, aj dlhšie, ale ten koniec by som dodržovala, to je vlastne keď si dáte ceruzku alebo teda niečo na koniec, na tiež špičku nosa, na koniec oka a budete vidieť. Vidíte, v mojom prípade je to vlastne trošku kratšie, takže si môžem obočie dokresliť. Ja takisto nemám nejaké výrazne hrubé alebo teda husté obočie, ale dneska sa už dá dokresliť všetko, čo je veľká výhoda a vlastne tu, keď sa na to pozriete, tak ja mám veľmi, dá sa povedať, nie ani že tenké, ale možno trošku riedke obočie, preto si ho musím dokreslať, pretože takto sa mi veľmi nepáči. Ale pekne som si vlastne vytrhala nadbytočné chlopky, teda vytrhala som si to podľa tvaru, podľa ktorého si ho obočie kreslím. A tak je to tým pádom veľa jednoduchšie. Ono, keď napríklad nemáte naozaj nejaké hrubé obočie, netreba si ho trhať zbytočne. Podľa mňa je oveľa krajšie prirodzené obočie, alebo teda ten váš prirodzený tvar. Samozrejme, niekto má obočie viac do špica, to je napríklad môj prípad, alebo niekto má len také oblúkovité obočie, niekto má naopak rovné obočie, čiže je dôležité dodržiavať svoj tvar obočia, po prípade ťažko sa to mení, hej, vy nemôžete chcieť také napríklad obočie všetci ako mám ja nemôžem chcieť obočie ako má Kara, pretože sa to jednoducho nedá, ale dá sa z toho obočia vlastne vydrankať to najlepšie, ja si myslím, že z každého obočia. Takisto, čo je dôležité, dodržujte svoj farebný odtieň, čiže ak ste blondinky, nefarbite si obočie na čierno, pretože to nie je dobré. Ak naopak máte hnedé vlasy, tak môžete používať vlastne hnedé odtiene. Ak máte teraz svetlejšie vlasy, tak ja si teraz malujem obočie o niečo svetlejšie, ako keď som ich mala tmavé. Tak môžeme sa teda do toho pustiť. Ja tu mám dole zrkadlo. Prvé, čo robím, je, používam tento svetlý tieň, tento svetlejší, a namalujem si
vlastne kontúry toho obočia presne podľa toho, ako mi rastú chlopky. Napríklad tu hore ich mám menej, ale stále tam tie chlopky sú, takže vlastne ja iba dokreslím to obočie. Tak, prejdem aj sem, ako je ten oblúk. To obočie, ktoré bolo pôvodne vlastne také na prvý pohľad skôr okrúhle, tak teraz je možno trošku vlastne také došpicaté. No a následne si ho vyfarbím. Takto. Všetko zatiaľ iba tou svetlou farbou, pretože tmavšiu mi ani moc netreba. Ale čo som sa naučila, je to, že ten koniec obočia sa môže a mal by sa farbiť tmavšou farbou. Aby to vlastne nebolo ako taká nálepka, ktorú ste si dali na tvár, aby to obočie bolo také viac prirodzené. Takže ten koniec by mal byť jednoducho o niečo tmavší. Znova potom prejdem na túto strednú časť a trošku si dokreslím ako keby viac obočie do stredu. Ale nebojte sa, nebude to takto celý čas. Takto. Nakreslím si ešte aj druhé obočie medzi tým a potom vám ukážem, čo ďalej. Druhé obočie je teda rovnaký postup. Samozrejme, málo kedy sa podarí, aby tie obočia boli úplne totožné. Jednoducho nikto nemá úplne symetrickú tvár, ale dá sa to trošku. Ak vám napríklad tu trčia chlopky ako mne, tu hore, tak ja si ich zvyknem zastrihávať. Pretože akurát na jednej strane mi to rastie tak a na druhej moc ani nie. Tak, znova si vyfarbím. A vlastne teraz už idem takto rovno do stredu. Tak ešte tu dole. Tmavšou farbou prejdem po koncoch. Tak. Takže teraz to vyzerá trochu smiešne samozrejme, pretože to nevyzerá prirodzene a nie je to dobré. Ale práve preto, aby to obočie vyzeralo prirodzene, tak teraz si vezmem štetec, ktorým si rozmažem práve tie časti dostratené. A z toho dôvodu som to vlastne kreslila bližšie ako keby k tej špičke, ako do stredu som to dávala, pretože keby som to začala rozmazávať od toho prirodzeného tvaru obočia, tak by sa mi potom začínalo proste ďalej, čo už teda nechcem. Takže pekne to takto rozmažem, môžem napríklad trošku prejsť a rozmazať aj tu hore, aby to pôsobilo prirodzene. Takto. Vlastne takto to vyzerá. A už je to podľa mňa super. Toto som sa naučila na blogu Lindy Hallberg, čo je vlastne Švédka. A naozaj je to super. Ja som tiež predtým robila tú chybu, že som si obočie kreslila príliš ostré a tým pádom to dodalo výrazu takú prísnosť, čo nie je dobré. A teda ak nechcete vyzerať príliš prísne samozrejme a tým pádom keď si rozmážete ten začiatok toho obočia, tú hrubšiu časť a postupne prechádzate do tej tmavšej až na konci, tak je to podľa mňa také plastické, také zaujímavé. No a posledný bod, tu mám svoju brow dramu, takže si takto prejdem, uhladím vlastne to obočie. Pre mňa je toto veľmi skvelá vec. Vidíte, tu som trošku prešla, pretože mne obočie nejak extra akože nepadá, mne tie chlopky držia na mieste. Pokiaľ samozrejme vám to obočie až tak na mieste nedrží, tak môžete používať aj práve ten vosk. No ja to nepoužívam tak často. Tak ja dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil, viem, že ste ho veľmi chceli, tak budem rada za vaše názory, za vaše komentáre. Majte sa pekne a namalujte si pekné obočie.